Tomášovi Maštalírovi sa udiala v živote obrovská zmena. Na Vianoce bude poprvýkrát s dcérkou a navyše má novú športovú vášeň. Tomáš Maštalír vzbudzoval veľkú pozornosť na červenom koberci. Prišiel v spoločnosti svojej manželky Kristýny. Tomáš totiž hrá jednu z hlavných úloh vo filme Šťastný nový rok. Ako má vyzerať ideálna zima podľa Tomáša a Kristýny? So snehom. Lyžovačka. Takže lyžovačka, obaja lyžujete? Hej. Aj počas nakrúcania si Tomáš ako milovník zimy prišiel na svoje. Tak mali sme to šťastie, že sme zažili Tatry v tom najkrajšom šate, čiže so snehom, takže sneh bol stále, dokonca nám dosnežovalo pravidelne, takže to bolo naozaj zimné. Ale pozor, nie vždy bol tento skvelý herec milovníkom chladu a zimy. Ja som sa úplne obrátil asi pred 6 rokmi, kedy som nenávidel dovtedy zimu. Celú zimu som viac menej čakal na leto, ale 6 rokov dozadu som sa zbláznil do lyžovania, takže odvtedy mám veľmi rád zimu. Chodievaš pravidelne lyžovať? Chodievate? Tá, hej, keď sa dá. A čo by si šťastný párik želal do budúceho roka? Aby bol aspoň taký dobrý, ako boli roky doteraz. Aby sme boli zdraví všetci. Erika Parkulová, Televízia.